Vianočné vystúpenie detí materskej školy na Radlinského ulici sa uskutočnilo už po 12. krát v Dome kultúry na Farskej ulici pre rodičov a priateľov školy v stredu 11. decembra 2013. Vianoce sú zas práve tu a práve teraz stromček svieti rovnako u všetkých z nás, tak sa nevrač, ale za... Deti si rozvíjali elementárne hudobné a pohybové schopnosti pri tanci a scénkach o zime. Premenili sa na snehové obláčiky, zaspievali piesne o jedličke a vianočné koledy. Vianočné vystúpenie detí potešilo rodičov v tomto predvianočnom čase a prehlbilo vzájomnú spoluprácu rodiny a školy.